Nenechajte sa nalákať na to, ako môžete zarobiť len tým, že sa máte niekde zaregistrovať a v cene registračného poplatku a následne ďalších mesačných poplatkov dostanete školenie, ako používať aplikáciu na online obchodovanie na burzových trhoch. Ak sa vás niekto bude snažiť presvedčiť o tom, aké krásne zárobky mu chodia každý mesiac na osobný účet a chce, aby to chodilo aj vám, tak si položte otázku, prečo je tento človek taký ľudomil. Ak sa mu tak super darí, prečo má záujem na tom, aby ste mu odkrojili z finančného koláča? Títo marketingoví predajcovia softvéru alebo školitelia, ktorí sa prezentujú, že pracujú pod alebo pre úspešnú firmu, by z hľadiska legislatívy na Slovensku mali poznať svoje povinnosti. Ak prídete do kontaktu na sociálnej sieti s takýmto človekom, položte mu otázku, čím vlastne je. Ak pracuje pre nejakú firmu, pýtajte sa, v akom vzťahu. Určite vám nebude vedieť predložiť žiadny doklad o uzavretí zmluvy o vykonávaní pracovnej činnosti alebo odporúčania. Ak bude tvrdiť, že takú zmluvu má, žiadajte predloženie na osobnom stretnutí. Je to z dôvodu, že takú zmluvu by ste mali v budúcnosti uzatvoriť aj vy. Tvrdenie, že pracuje nezávisle, znamená to, že mal by byť držiteľom živnostenského oprávnenia na vykonávanie voľnej živnosti v poskytovaní predaja tovaru, služieb s výnimkou financií, na tie je potrebná licencovaná živnosť s povolením uverejnenom v Národnej banke Slovenskej republiky a ďalej coachingu a reklamy. Vypýtajte si predloženie identifikačného čísla, teda IČO, pod ktorým si nájdete jeho údaje v živnostenskom alebo obchodnom registri. Informácie, či konkrétna firma má povolenie obchodovať v EÚ na kapitálových trhoch, nájdete na webovej stránke Národnej banky Slovenska.sk pod záložkou pre verejnosť. Potom kliknúť dohľad nad finančným trhom a následne na zoznam dohliadaných subjektov. Ak sa IČO alebo názov firmy nezobrazí v zozname, pravdepodobne ide o podvodníka. Môžete podať podnet Národnej banke, alebo ak ste už vykonali nejaké kroky a zaplatili peniaze, kontaktujte políciu.